Keď som mal 17 rokov, tak som prvýkrát išiel do nahrávacieho štúdia, a kde som v podstate nahral môj prvý track. A bol som z toho veľmi šťastný, vedel som, že áno, toto je to, čo v živote chcem robiť, toto je to, čo ma napĺňa. Ako čas išiel a plynul, tak v podstate som si začal uvedomovať, že hudba je naozaj dosť náročné hobby, alebo respektíve náročná vec, čo sa týka financií. Aby som vám troška priblížil, ako to v podstate v tomto svete hudby chodí, povedal by som, že skôr pre rapperov alebo respektíve spevákov. Keď chceš spraviť track, tak v podstate čo musíš mať prvoradé je nejaký hudobný podklad, hudobný podmas. Samozrejme, že keď si v nejakej skupine alebo keď poznáš človeka, ktorý sa tejto veci venuje, tak môžeš to mať za veľmi priateľnú cenu alebo v podstate aj zadarmo. Ale keď nepoznáš nikoho, tak v podstate to funguje tak, že si to musíš od daného človeka, beatmakera alebo producenta odkúpiť. Tieto ceny závisia od toho, ako je producent známy, s kým spolupracoval, aké má skúsenosti, aké beaty vie spraviť. Môže to závisieť od veľa faktorov. Ale povedal by som, že pre začiatočníkov alebo pre ľudí, ktorí chcú vyskúšať alebo začínajú, tak dajme tomu, že si odkúpíš beat, ktorý stojí 50 eur. Hej, čo je v podstate celkom priateľná suma a je to také, že na slovenské pomery je to fajn. Keď začínaš a kúpuješ si beat od nejakého beatmaka, ktorý nie je nejak známy alebo nemá ešte skúsenosti alebo je to nejaký kamarát. Tento príklad, čo práve teraz uvediem, je taký, že keď naozaj chceš spraviť track, ktorý spĺňa nejaké štandardy, čo sa týka hudobného priemyslu. Pesničky, ako to nazývame my po slovensky, sa vytvárajú všelijak a majú rôzne budžety. Je to úplne, závisí to na veľa faktorov, ale hovorím o nejakom štandarde, ktorý chceš splniť, nejakú kvalitu, ktorú chceš dosiahnuť. Máš beat za 50 eur. Treba ti to ísť v podstate nahrať. Spravil si na to text, treba ti to nahrať. Keď si iba rapper a nevieš, na aký mikrofón máš nahrávať, na aký program, ako sa to robí, jednoducho, čo by si mal spraviť je to, že mal by si ísť do profesionálneho nahrávacieho štúdia, kde v podstate tento track nahraješ. V týchto štúdiách to väčšinou funguje tak, že sa tam vlastne platí od hodiny. Zasa poviem približnú cenu, čiže neberte ma za slovo, ale hovorím to, aké mám ja skúsenosti, alebo keď sa pozerám na tie ceníky. Najmä tomu, že keď je to priemerné štúdio, nič extra, ani nič hrozné, je to cca 20 eur na hodinu. A povedzme, že ti treba track nahrať 2 hodiny, čiže to je nejakých 40 eur. Čiže poďme to zaokrúhliť, aby sa nám to počítalo lepšie. To je nejakých 40 eur za štúdio, 50 eur za beat, čiže v podstate dáme tomu, že zaplatíš 100 eur a máš iba jeden track, jeden single. A stále ešte tento track nie je hotový. Pretože čo ti treba robiť je to, že tento track ti treba poslať na mix a treba ti ho poslať na master. Keď to nahrávacie štúdio neposkytuje zvukového inžiniera, ktorý sa týmto veciam venuje, tak si ho budeš musieť vyhľadať sám a zasa takisto, ako už platí pri týchto kreatívnych činnostiach, ceny zasa závisia na tom, ako je ten človek dobrý, ako dlho sa tomu venuje, s kým spolupracoval, aký má zvuk. Čiže zasa tieto ceny môžu kolísať od 50 eur do 400-500 eur za track. Ale zasa pre tento príklad by som povedal, že dajme tomu, že za mix dáš 70 eur. Potom ti zasa treba urobiť master. Čiže máme mix a master 70 a 70, čiže to je 140 dokopy. Plus beatom, plus s nahrávacím časom máme to 240 eur iba za jeden track. A track máme hotový. Takisto tento track ti treba dať niekde vonku na nejaké hudobné platformy Spotify, iTunes, YouTube a tak ďalej. Samozrejme, že za Spotify a iTunes sa platí, o tom som taktiež spravil video ohľadom distribútorov a vlastne ako prebieha tento proces. Tieto sumy sú
minimálne, je to v podstate pár eur, pár libier. Nie je to nič hrozné, čiže nebudem tieto sumy ani započítavať. Každý si môže dovoliť akože zaplatiť takéto sumy, čiže to nie je nič hrozné. Ale v podstate, čo by som povedal, je, že keď zasa nevieš robiť v programoch, ako robiť videá, tak v podstate ti to treba dať na YouTube a na to takisto treba nejaký vizuál. Za ktorý zasa sa platí, sú ľudia, ktorí sa venujú takýmto v podstate dizajnom alebo digitálnym veciam a tieto ceny fakt môžu tiež skákať rôzne, ale povedal by som, že zasa je to od nejakých 20-50 eur približne. Čiže dajme tomu, že za hotový track, ktorý si dá na YouTube, s tým, že nevieš robiť nič, že si iba rapper, tak zaplatíš 300 eur. A to ešte nehovorím o videoklipoch, to už je ďalšia vec. Ako môžete vidieť, nie je to vlastná záležitosť. A v minulosti som bol extrémne frustrovaný kvôli tomu, že chcel som tvoriť, chcel som to dávať vonku, pretože samozrejme aj tréning je dôležitý a netreba dávať všetko vonku hneď nejaké tvoje prvotiny, lebo proste musíš sa nejak zdokonovať, musíš mať tiež nejaký level. Ale takisto už som mal pocit, že som dosiahol ten level, kedy naozaj som to chcel dať vonku. Chcel som v podstate sa pohnúť nejak ďalej, urobiť nejaký ďalší krok v mojej kariére. A častokrát som jednoducho nemohol, pretože tieto veci boli veľmi drahé, nemohol som si to dovoliť a dávalo ma to do veľmi zlých psychických stavov. Mi nastalo také uvedomenie tu v Anglicku, pretože, ako som spomínal viackrát, v podstate aj to študujem, tú hudobnú produkciu. Nemal som ani čas, ani peniaze a hlavne tie peniaze boli problém. Čiže som si vlastne uvedomil, že OK, tak teda idem si všetko robiť sám. Teraz všetky týchto ľudí, ktorých som vymenoval, čo sa týka tohto procesu robenia jedného tracku, čiže v podstate hudobný producent, čiže beatmaker, rapper, zvukový inžinier, ktorý mixuje, zvukový inžinier, ktorý mastruje a plus, ešte keď chceš videoklip, mám nejaký vizuál, ľudia, ktorí proste ti vedia zaobstarať vizuálnu stránku. Teraz som vymenoval okolo 5-6 ľudí, ktorí stoja za jedným trackom, za jednou pesničkou a v podstate všetci títo ľudia, alebo respektíve všetko toto viem robiť ja sám, čiže nepotrebujem nikomu platiť a takisto som sa to snažil robiť tak, že aby ten level a tá kvalita neubúdla a práve naopak, aby tá kvalita bola buď taká istá ako doteraz, pretože som platil ľuďom za videoklipy, alebo možno ešte trocha vyššia a väčšia. Pre porovnanie, tento album Uriel s 11 trackmi má 3 videoklipy, jeden vizuál, samozrejme, že všetko som robil, všetky beaty som robil ja, okrem tracku s názvom 23, kde je beatmaker Mišo Podole. Takisto som to zmixoval, takisto som to zmastroval a spravil som aj tie videoklipy a všetko toto dokopy ma stálo 500 libier, čo je v prepočte nejakých 600 eur. Na porovnanie, na môjom kanáli mám jeden videoklip s názvom Sťahy, ktorý mám, tento track je vlastne so spevákom, ktorý sa nazýva Sam B. A je to jeden z mojich najlepších videoklipov, takisto má najviac zľadnutí na môjom kanáli. A v podstate za tento videoklip som zaplatil 500 eur. Iba čisto za videoklip. Tam nepočítam sumy za to, že čo som zaplatil za mix master, čo som zaplatil za beat, čo som zaplatil za nahrávací čas štúdiu. Iba čisto videoklip. A takisto takýto typ videoklipov ide od 1000 eur a vyššie. A tým, že som stále veľmi dobrý kamarát s kameramanom, tak sme to dali na 500 eur. Čiže v podstate všetky tieto informácie s vami zdieľam kvôli tomu, lebo myslím si, že keď pozeráš teraz toto video, tak možno sa zaujímaš o tvorenie o hudby, alebo nad tým premýšľaš, alebo sa možno, že si sa tiež sa nachádzaš v tej situácii, kedy si dáš, že OK, chcem tvoriť, chcem niečo robiť, ale nemám na to peniaze. Tak v podstate moja rada je, že si začneš všetko robiť sám. Nie je to absolútne ľahké, je to extrémne náročné na čas, na nervy, na veľa vecí.
ale myslím si, že sa to vyplatí z dlhodobého hľadiska, pretože raz, keď sa dáš do obehu s tými vecami a naučíš sa to naozaj robiť, tak v podstate začneš vydávať jednu skladbu za druhou s tým, že máš minimálne náklady, čo je v podstate sen asi každého interpreta. A v podstate ja sa dostávam momentálne do tejto pozície, za čo som veľmi vďačný. Takisto by som chcel povedať, že aj videoklipy, ktoré som robil na tento album, natáčal som to na môj iPhone. Mám iPhone SE 2. Máme rok 2022, tento iPhone sa radí do už tých starších. Sami sa presvedčte, pozrite sa na videoklipy, ktoré som natočil a myslím si, že tá kvalita je wow. Samozrejme, že je tam vidno veľa vecí, ktoré proste, lebo je to mobil, nie je to poriadna kamera, ale na hudobné videoklipy, kde sú tie zábery strašne rýchle, tie šoty sú v pohybe, ja si myslím, že osobne, že to bohate stačí. Tento album bude na všetkých hudobných platformách, Spotify, iTunes, Deezer. Môj distribútor tvrdí, že je tam nejakých vyše 100 hudobných platform, kde v podstate môžeš nájsť moju hudbu. Či je to pravda? Neviem. Nezistil som si to, lebo ani nepoznám názvy všetkých tých 100 hudobných platform. Je to naozaj strašne veľa, ale myslím si, že hoci čo používáš, tak v podstate ten album tam bude, čiže môžeš si ho vypočuť. Môžeš zanechať like, comment, dislike, hate, čo len chceš. Primám hociaký feedback. Takže ja ti ďakujem za tvoj čas a vidíme sa pri ďalších projektoch. Pýtajú sa Masatora, to si všetko sám spravil ty? Yes sir, it was me, cause I'm G. Aj šikovný, srším vedomosti, a preto si dni a dni plním moje sny.